2. jún so svätým Pátrom Piom. Modlime sa k Pánovi, aby nikdy nedopustil hluchotu nášho srdca voči jeho hlasu, ktorým sa k nám dnes prihovára. Zaprisahávajme nebeského Otca, aby nikdy neprestal hovoriť k nášmu milovanému Taliansku. Nech vyzbrojí svoju pravicu bleskami, nech neprestajne hlasne volá v srdciach nás, Talianov, prostredníctvom svojich vnuknutí a nech jeho volanie zaznieva vokol nás, balase výchrice. Nech nás vydesí, roztrpčí, zgniaví pod ťarchou svojej božskej pravice. Nech nás pokorí, poníži a potrápi najviac, ako môže. Akokoľvek sú tieto tresty prísne, budú vždy trestami nežného Otca, ktorý zvyšuje hlas a berie do rúk trstenicu na nápravu a záchranu svojho syna. Nech nás však pre svoju nesmiernu dobrotu ušetrí hrozného trestu svojho mlčania, ktorý je zlovestným znamením, neblahou predzvesťou nášho zavrhnutia. Nech nás ušetrí tohto neblahého trestu pre jeho lásku k tomu, ktorý nepoznal hriech a ktorého pre našu spásu za nás urobil hriechom. Nech je vo všetkom oslavený Boh, kiež sa mu zapáči, aby sme my, Taliani, nezlyhali pri uskutočňovaní plánu jeho múdrosti, kiež nás Pán všetkých nájde v takom stave, že budeme schopní obrátiť na prospech svojich duší a svojej vlasti túto ťažkú a významnú chvíľu, ktorú práve prežívame. List z 8. júna 1915, adresovaný Rafaeline Ceraseovej, korešpondencia zväzok 2, strana 440. Amen.